ľudia, zdravím vás Seva, sme na Panonke, idem testovať novú mašinu, je to nové CBR-ko 600-ička, už je novší model od tej, čo som mal, tak ideme len jazdiť, tak poďme do toho. Čo tam skúmame? Tie káble, no. Tak pozri, moc môže. Tiež hovorím. Ale ja by som to tak nemal. Však ale vy máte vyhlášky, však vy musíte vedieť. Už sa tu zbiehajú na ranný briefing. Posilnenie, každý podľa svojho gušta. Poď nám niečo povedať. Jak to dneska vidíš? Ja som skoro zabudol, že dneska tu už máme YouTube na stole. Zhrnie to takto. Setup je naštelovaný na každej motorke. Nočná šichta prebehla úspešne, poladené. Dneska sme ready to race. Doktor Jorge, čo hovoríš na túto situáciu? Tak, čo vám poviem? Maťak. Behajú do kukurice. Vtedy sa na porciu prvých 20 minút. Naše heslo od prvej zaknutí naplno si zobrali k srdcu.
Ideme na poslednú jazdu, obidva máme 19. A koľko? Dáme 18 aspoň. Aspoň. No, to by sme mohli. 18. Si mal koľko? 19 koľko si mal? Nevieš? Dáme target 18, keď je 18, tak si dáme odmenu večer. Pizza padok. Takže za chvíľočku máme poslednú jazdu. Nahrával som všetko do 360 a všetko mi to natáčalo, som zistil do slow motion, neviem kvôli čomu. Nasratý som, teraz som to skúsil fixnúť, tak a som jednu jazdu dneska dám z dnešného dňa, tú poslednú, ale posledné sú najlepšie, takže... The next day. Tak ľudkovia, máme tu deň číslo 2, už voľaké dobedné jazdy máme odjazdené. Tuto poprvýkrát na okruhu, poprvýkrát už aj jebel, jak sa hovorí. A však to k tomu patrí, a som budem mať komu predať moje lamináty, takže easy money. A Marečku, ty čo? Ja štelujem a užívam si to. Štelujeme, užívame si to, hej? Jasné, spokojnosť je. A tuto, jak sme hovorili včera, že chceme jazdiť 15, dneska sa nám podarilo 14, takže... Ale už sa menila situácia, už to chceme dať na 10. Keď to ide ľahko dole, tak to prosím musí ísť ešte ľahko dole. Ale dneska máme výborné počasíčko, počasie nám praje, dobre sa jazdí, grip je dneska o dosť lepší, než bol včera. Menil som patničky, brzdí to také, že... A tak ja mám inšie brzdy než tí ostatní blázni. Tí na poslednú chvíľu to hamsnú, ja jemne pomaličky si pribržujem a mám taký nálet, možno, že no, taký istý nálet, ako určite nie, ale mne to takto vyhovuje. Takže ideme ešte jazdiť. A teda ideme na 10 teda.
Potrebujem bliper. Prečo? Lebo nemám spojku. Aha. Ja som tu dojebal. Stáva sa. Airbag dobre? Ruky v poriadku. Opíšeš nám situáciu, jak sa to udialo? Išiel som do jednej zákruty, povedal som si, že tam nebrzdím. Tak som nebrzdil ani teraz, že som si privrel plyn. Ale ešte som tam trošku rýchlejšie a nevydal to. A hneď doľava, nie? Doprava hore a potom ideš doľava hore a dole. No. Tak tam hore na tom kopčeku, to netrafil tie apexy. Som tam išiel rýchlejšie ako inokedy, nedobrzdil som si to a vynieslo ma von, tak som to len zrovnal. Preletel som trávu, niekoľko tam sa mi to zavrelo, som to rýchlo pičil, kiebol som to do kameňov, som to tučal v kameňov a vyrazil mi hlavu do hladu. Videl som, že tam je niekto, ja som ešte veľmi opatrný tady dneska. Lebo tiež som už bol na hrade, už som takto jedným okom som mal tam a jedným apexy. Takto? Ale akože vyšlo by to, len som sa začal pozerať. Inde, no. Keby som sa jebol ešte viacej dole, tak... Ja. Dobre, Ale rider je ok, takže je všetko v pohodičke. Učorujeme. Inak išiel som a všimol som si, že tam na začiatku je taká istá ninja, jak mám ja. Hej. A takto som išiel iba náhodou dokolo a gáďo rozjebaný tiež a páčka, celé riaditko, spojkové a dole hodené. Hej. Je vykrútená. Išiel som byť taký debil, že či mi nedá tú páčku. Jak sa ti išlo za Adamom? Dobre, dobre. Hej. Hej, super. Mareček, ty čo do bednej jazdy? Akože spokojnosť. Guma je na sračku. Tu dáme cenzúru. Tento pán nemôže byť vidno na kamere. A ty čo? Dobre, vraciame sa naspäť s časom. Pád čo? Jak si znášal pád? V porádku, troška ho zabavilo to rečko, ináč to bolo dobré. Tak je dobre.
Takže dvojdňovku máme u konca, ešte idú závody. Ja už nejdem, ja už mám toho hábať, ale dostal som sa bohužiaľ, jak som hovoril, do tej rýchlej skupiny a už sa mi nechce ísť, ale Mareček, náš hlavný mentor, ide vlastne do bečkového závodu, no do bečkového, do toho Openu, tak ideme pozbudzovať, ideme ho pozrieť, nech tam dá čo vykúzli, ten náš Jorge. Dal som si tu celkom slušný osobáčik, 2.14.1 teda, čo už ako tých 10 je už akože fakt celkom pekný časík, to ako musím povedať. A 14 ako není som ďaleko od toho, ale chcelo by to ešte niečo si pojazdiť, ale však som prvýkrát nejak poriadne na tej motorke, na panónke po veľcej dlhej dobe, poprvé, po druhé stále sa žívam s tou motorkou a stále to bude lepšie a lepšie, len bohužiaľ, že už sa nám blíži koniec sezóny a už nebude toľko času to zlepšovať, ale niečo ešte na Slováči určite bude, takže tak. A letný štart tu máme. Tak, a ideme na druhé miesto to skontrolovať. Yeah. A tu máme manekína nášho. Ale nevríska, ale moc nevríska. Zakývaj Jorge! Ale mu vríska. More, jaký to vrískalo? Á, tak, akurát. Dobre ti to vrískalo. No vyjebal sa akurát, tak si odišiel. A ty si odišiel a tuto sa jeden vyvrískal hneď. Oh. Tam na brzách mu to ušlo na predok. No. Dovrískal. Trošku hlavou vrískal. Ja som stratil pozíciu. A pozri, podfúklo stan a jak mi doškrábalo motor. Tu, tento. Fú. Ale to musel riadne fúkať. A to iba tu tak vrískalo, lebo tam nevrískalo toľko. Hovorí. A že dostal Hasana. Tak Ty. som dropol pozíciu. Aha. Ježiši Mária, ale táto nálepka tu není len tak. Tyle killer. Ale Mareček si oficiálne môže dať dozadu na chrbát, že to doktor. Hej. Ty si jediný nástupca oficiálne, lebo však môžeš robiť bypassy, tak môžeš mať to doktor. Uvrískáš to na pohár? Potom, že keď pôjdeš po preteku Pitlejnovou ulicu, ľudia čapkajú. Čapkajú ti. No, Aj tebe čapkali. no, som bol prekvapený, že Dojatý si bol. len kvôli tomu sa oplatí z každý pretek. Pohári, to bol Nieký to vríska. krsa. Veríme. Veríme. Silno. Tu máme našeho senseja z 4. pozície. Uvidíme, koľko mu to bude vrískať na konci. Čo, Marečku, aké sú predikcie na tento závod? Víťaz. Víťaz? Jasné. Veríme. Veríme, že bude jasný víťaz. To je warm-up a dúfame, že ostrý štart bude lepší než ten warm-upový, lebo to dopadlo dobre. Ale ako dáš druhý za ním. Ale Mareček 5-7 vo svojej kategórii. Čierne na bílom. Dobre. 29. Ukáž mi to sem.
počasí. Že? Blázen. Zavrískal aj on. Plameniak náš. Jasné, očežva. Prvý uli. Víš, koľko tam vrískal u jeho skupine v závode? 14-6. Vríska zle celý čas. Jasné, toto sú tie podvody, že málo vríska cez deň, aby vedel veľa vrískať v závode. Ale toto bolo rozmedzi 17. Hej, 17 a 40. Akurát, že... Však a hentone tam v tých Litrovicách? No, 13. 13, 14, 15. no. No ale moc toho nemáš, aj potom celý deň vríska zle, slabo, nič sa nenaučí, aby si vyvrískal pohár za 5 eur. A ja by som tak chcel vrískať. Kto by tak nechcel vrískať na pohár? Jaj, tak máme dovrískané. Ideme na to, nie? Máme dovrískano. Mareček je v závode P6, Sensei P3. Je to doma. Pohárik máme, ale ešte počkáme. Tu mu zavrískame ešte. Hovorí, že ovácie ideme robiť, nie? One. Hodnotenie dvojňovky 1 do 10. Paťa sa nepýtame. A ne, ty by si mohol dať 8. Alebo 7. 70. Dostal defekt. Pozri sa, čo mi to spravil. Ja som jebel. To za to, lebo nemal nahrieváky. Dobre si vrískal. Gratulujem. Paráda. Wie sie nach Druckhold und das Podium, Platz Nummer 3 für Demin Lobos. Der zweite Dankeschön. Und noch eine Siegerehrung haben wir die Klasse Superbike. Da haben wir in der Wertung mit 29 Großschop Samuel, 28. Mihan, 27. Krishnaritschka, 26. Jurčevič, Pavel, Platz 25 und sehr Wolfgang Fritz, 24. Z toho sa bude piť rum. Platz 23 Stahlstommers, Ohnívá čaša. Weiß Christian Westwoder, Platz 21 Berliner Markus, Platz 20. Ideme to pomaličky pobaliť, pogurtňovať a vyraziť domov. Takže oficiálne dvojdňovka u konca. Ja som spokojný so svojím časom. Motorka ide dobre, z toho som tiež mega spokojný. Ešte musíme trošku potrenovať, nech sa skamarádime ešte viacej, ale všetko je tak, ako má byť. Ja nemám žiadne výhrady. Takýto čas som ani nemyslel, že vôbec dám. Takže vidíme sa snáď čoskoro pri ďalšom videu. Neviem, čo sa pôjde jazdiť, už není nič kúpené. Žiadna agentúra. Asi len nejaké voľné jazdy, tak asi len pokamerujem niečo len z voľných jazd, že aby sa nepovedalo. Takže ľudia, ak ste to dopozerali ja sem, čo dúfam, že určite áno, tak poprosil by som nejaký lajčík, komentárik, odber a podobné tieto sračky, čo sa hovorí. Bol by som naozaj rád a spokojný. Ľudia, majte sa, seva.